Áno, otec, guľaš je už skoro hotový, už len ho zahustiť zemiakmi. Dobre, papriku mám, doklady mám, pitie mám. Áno, veď čo by to bol za guľaš, keby nebol poriadne palivý. Koláčov mám. Gumy mám. Aká guma? Jej, Lidka. Miky, ty čo robíš? Gumy, rezervné koleso som myslel, hej. Joj, veď preto. Včera nám bolo fajn, kým nás otec nevyrušil však. Hej, aj mne bolo fajne. A tebe? Som ti teraz povedala, že mi bolo fajn. Inak som rada, že to už o nás vedia. A ja by som to do celého sveta rozkričal. Prosti, babka sa tu nesmie dozvedieť. Jasné, však nie som hlupý. Nie si. Chýbaš mi. Aj ty mne. Ale ty mne viac. Nie, ty mne najviac chýbaš. A vieš čo? Ľubím ťa. Dobre, otec, dobre, len už po mne... Ale to je Luka. A jemu povedz, nech to nevykecá, dobre? Hej, poviem mu. A Miky? A ja ťa ľubím. A ty čo sa tak vyškeraš? Povedala, že ma ľubí? No a ja ťa budem ľubiť, keď mi povieš, že si na nič nezabudol. Jasné, všetko som skontroloval. Mikita, na nič nezabudne. Kľúče máš? Zamilovaný Pako.